the white, the red, and the brown, the purple, and yellow. But first, I gotta bang, bang, the boogie to the boogie. Say up, jump the boogie to the bang, bang, boogie. Let's rock. You don't stop, rock the rhythm that'll make your body rock. Well, so far you've heard my voice, but I brought two friends along. And next on the mic is my man Hank. Come on, Hank, sing that song. Check it out. Well, I'm imp, the dimp, the ladies pimp, the women fight for my možno v takých 80 90 rokoch si uznával Michaela Jacksona, alebo ja neviem, Madonu, ale pre mňa osobne boli vzorom Gumení chlapci. V tom čase bol vlastne Uno, skupina Uno a Gumení chlapci. Ja som strašne ráda, že ste prišli medzi nás, chalani. Ahojte. Máko, prosím ťa, teraz ty budeš hovorca. Ahoj Lenka, ahoj, no takže už sme sa tu ráno rozcvičili, tam je mladá generácia, tu je stará generácia, ale stará generácia musí setkať a mladá generácia tancuje, hej. To je Dexterová škola tanca, škola breaku a títo chlapci pokračujú v našej tradícii, čo sme začali v 1984 roku, kedy sme sa dali dokopy. Partia chalanov, bolo nás 10, 15, možno aj viacej, lebo do tej skupiny stále pribúdali ľudia, postupovali. Áno, a tu sme traja hovorcovia za nás. Ivo Ladižinský, jeden z prvých členov, ktorý túto skupinu zakladal v tom roku 1984, Braňo Kalisky, je ich o mnoho viacej, Freddy Ajsi, ktorý nemohol prísť, Edo Krajčír, Karol Zajac, Braňo Astaloš, no tam sú staré videá, áno, staré videá. To je video z 1985 roku, kedy sme vystupovali na nejakej takej akcii za socializmu a všetci sa kúkali, že čo to robíme, lebo... Počúva inak toto. Dobre, že si inak povedal, inak chalani tak rezignované, keď Mako zobral mikrofón. Nie, to bola dohoda, no. Ale sme zvyknutí. Ale za toho socializmu to bolo také špecifické, že? To málo, to nikto nerobil. Hej, no, ono to bolo tak, že my sme mali v Bratislave veľké šťastie, že sme bývali tu blízko pri rakúskych hraniciach a mali sme rakúsku televíziu tu. Hej, tak odtiaľ sme vlastne dostávali informácie, čo sa deje vo svete, hej. A tam sme videli prvýkrát proste ukážky tohto breakdanceu a to nás tak uchvatilo, že sme to začali robiť. A vtedy to vlastne bola propagácia západnej kultúry, čiže nemohlo sa to nejak posúvať oficiálne. A my sme nemali vlastne ani tréningové možnosti, že je tu nejaká chlapci, že trénujú v kultúraku, už sú v nejakých tých školách a môžu to robiť. Vtedy sa to nemohlo, proste bolo to zakázané. Tak my sme sa stretávali na ulici, kde inde. A stretávali sme sa pri Istropolise alebo v Podchode, jak je Istropolis a tam sme vlastne trénovali, tam sme vonku robili. A tam ste sa vlastne stretli aj po tých 30 rokoch. Ja iba mikrofón, prosím ťa, daj túto, že aké to bolo, Ivo, po 30 rokoch? Po 30, bolo to normálne, akože cítia chvíľami. Prvé ma šokovalo, že sme tam dokázali všetci prísť, lebo pre nás už bol... Aj ste všetci tancovali, lebo prečo len Mako tancoval a asi dvaja, traja z nás. Pre nás už bol breakdance v ten deň, že sme po tých schodoch do toho podchodu párkrát vyšli hore-dole. To už bol akože vrchol breakdanceu. Predsa 30 rokov to nepustí a ešte to je taký tanečný štýl, že fakt to, keď nedávaš telu každý deň, tak ne, to nejde. A bolo to také, že ja som mal nejaký taký pološok a polodojatie a všetky emócie, že toľko ľudí a celoslovenská tanečnícia po 30 rokoch. Pred 30 rokmi by nás nenapadlo, že si to bude takto pamätať vôbec. Ďakujeme veľmi pekne, chalani. Ja dúfam, že ešte Bráno, to je výzva pre teba, že budete ešte tancovať. Ďakujeme. Určite vás presvedčíme a pevne verím, milí televízni diváci, že si to aj pozriete. A pozrite sa aj rozprávky. Dobré ráno. Pekné ráno. Chalani mali toto šťastie pred 30 rokmi. Zoberte si, že Gumení chlapci, keď vznikali, toto vám vtedy ani nenapadlo, že to takto potiahnete, ne? Ja som ináč povedala, že vlastne ty si uznával Madonu a ja som uznával Madonu? Ja som ani nevedel, ja som až potom zistil, že má špicaté prsia, než potom som si povedal, aha, to je tá pani. Čaute ešte raz. Ahojte, znovu sme v stupe, znovu sme tu, Ivanko. No áno, poteší to po 30 rokoch. My sme o 30 rokov už nebudeme žiť, ne? Že ty si nás ešte takto spomenie. No veď práve, hovoríme o Gumených chlapcoch. Myslím, že vy ste taká prvá tanečná legenda, hip-hopová tanečná legenda, ktorá v podstate prišla so žánrom, ktorý za hlbokého socializmu v 84. nikto tu nás nechyroval, neslychal o tom ešte. Dokonca mnohí hovoria, že sme boli aj v celom Ostbloku prví, čož je dosť možné. Ale tak keď sme prvý, čo svetoví, začali s týmto breakdancom, hej. No a vlastne mali sme to 30. výročie a musím poďakovať chlapcom zo Spots. To sú chlapci, ktorí robia eventy na netradičných miestach, ktorí nám vlastne toto celé zorganizovali a dali to teda na ten netradičný priestor do toho podchodu, kde zavolali všetky skupiny zo Slovenska, ktoré nám tam prezentovali, ktoré nám vystupovali a vlastne bolo nám s ňou, že prišiel Mario López, prišla Lady Mel, prišiel Johnny Perfecto, Láci Strike tam bol,
Street Breakers prišli, to bola ďalšia generácia chlapcov, ktorí breakovali po nás. Čiže všetci títo sa ukázali v podchode, teraz máme možnosť aj vidieť pár záberov z podchodu. Ja som počula dokonca, že tam máte tabulu. Áno. A toto bolo veľmi pekné, že títo Pamätnú chlapci tabulu máme. nám dali pamätnú tabulu, ktorá je reálne v podchode na stĺpe zavesená, platinová tabula. Tu v Ostbloku bola prvá breakdancová skupina Gumení chlapci a tu začali v tomto podchode breakovať v 84. roku. Tak to nás veľmi potešilo až dojalo, že Ivo? Že ty sa tam skoro rozplakal. Hlavne úžasné je to, že na tom podchode sa nezmenilo za 30 rokov, len nič iné, len tá tabula. Takže on je úplne super, ten je jak zakonzervovaný. Vy ste začínali v 84. Ako dlho ste fungovali teda ako Gumení chlapci? Ako Gumení chlapci sme fungovali tak aktívne 2 roky, od toho 84. do 86. Potom sa skupina rozpadla, ale dôvod rozpadu bol hlavne v tom, že boli tam vekové rozdiely medzi nami a chlapci museli chodiť na povinnú vojenskú službu, základnú vojenskú službu, to bolo vtedy na 2 roky, čiže tá skupina sa preto rozpadla, lebo ten odišiel na 2 roky, ten. Čiže ste sa nepohádali? Nebolo niektorí do školy. Áno. A potom ten breakdance na chvíľu sa utlmil, vlastne tam bola takéto obdobie, keď ten breakdance úplne splasol, nebolo to. Breakdance svojho času zmizol, vieš, aj z tej scény takej celosvetovej, aj z tých klipov. Ja som si tiež myslel, že ja som tanec vyštudoval, že to bola taká módna vlna, na ktorej sme sa zviezli, ale našťastie sa to vrátilo späť. A keby si to mohol teda porovnať, aký bol breakdance vtedy a teraz? No, jedným slovom by som to asi zhrnul tak, že keď teraz sa pozeráme, to sme sa všetci zhodli na to, jak tancujú tí mladí dneska, alebo ešte mladší, než keď my sme boli mladí, ale randili sme s ich babkami zase na druhej strane, tak ja mám pocit, že my sme normálne, ako teda nič zlom, ale úplne, že postihnutí, keby, no nič, ako keby sme nevedeli nič. Tí ľudia, čo robia dneska, tak je to neuveriteľné. To sú také výkony a také veci, že z toho zostáva rozum stáť. Ale je pravda, že dneska on ťukne mobil a dá si ten štýl a my sme proste nemali nič. My sme si to akože domysleli, že takto prepašoval zo západného Nemecka, bravo. Teraz tam boli obrázky a teraz ty nafoď pohyb, že a to si domýšľal, že jak to ako spojiť, asi jak sa to robí a modriny a furt dokola. Počúvate, aké máte pocity, keď to teraz sledujete, že... To je Freddy Ice, Edo Krajčie, Bruno Sikola, Vlado Húšťava, všetko. Stará škola. A všimnite si tých ľudí vzadu, v tých oblečíkoch, neviem, čo to bola za akcia vtedy, ja neviem. Zjazd DROH, alebo niečo také. Vyzerá to tak, áno. Vyzerá to tak, čakám. A hlavne hovorím, oni furt to strašili s tým, že pozor, ale že odtiaľ chlapci, lebo to je propagácia americkej kultúry. Nehovorili vás... To nevolalo vtedy breakdance, to nevolalo pohybový tanec, alebo jak na to? Áno, my sme to furt museli, že netancujeme breakdance, však nepropagujeme Ameriku. Pohybovo výrazový, neviem jaký, športový tanec, no hrozné nezmysly súdruhovia tomu vymysleli. Zavrieť vás ale nechceli, hej? Občas, hej, normálne máme skúsenosti. Keď sme boli pred Istropolisom a tancovali sme vonku, tak normálne sa nám stalo párkrát, že prišli páni. Freddy mal napríklad brýle, ja si pamätám, ak mu zobral tie brýle, hodil o zem a rozšlapal tie brýle. Takto nás proste chceli odstaviť a... No rodičia pre nás chodili na políciu, že to zobrali domov. Aj to bolo. No, chalani, ale teraz máte jedinečnú možnosť, mládež sme videli, mladá generácia Gumených chlapcov. Dexterová škola breaku nám to spríjemňuje. Ale chce to zakecať. Počkaj, my chceme, aby ste vytancovali. Poďte, my chceme vidieť niečo. Ja chcem ešte Mako, jedine Mako. Tak Mako, zavádza mi tam ten monitor. Poď, prosím ťa, jeden krátky move. Mako to jedine dobre, aby dokáže... verili teda, že som bola, kedy tancoval v Gumených chlapcoch, takto jak tamto. Počkaj, mladý hudobný skladateľ. Dosť riskuje teraz. Ale pozri ho! Mako! Ďakujeme. Veľmi pekne. Ďakujeme. Nezabudol Mako, priamo pre nás. Koťuva. Shake that booty down, back it up, throw it, show it. That's what's up. Come shake that booty down, back it up, throw it up, show it up. That's what's up. Come shake that booty down, back it up, throw it, show it. That's what's up. Come shake that booty down, back it up. Not coincidence, the witty word with
is it? Bingo, lower lingo, the joy and the jam jingles. Got my stripes like a bingo. Ingle, Wood, Ill Town's good. What's hood? Mingle, throwing up twisted fingers.